Priatelia, my sa nachádzame na jednom krásnom mieste a rozhodli sme sa, že pokrstíme našeho brata, ktorý sa rozhodol, že bude nasledovať Pána Ježiša Krista. A ja som za to strašne vďačná, že nás Pán doviedol sem a môžeme jeho pokrstiť v Ježišovom mene. Takže natočím vám krátke video, trošičku z toho, ako ten krst bude prebiehať. A dúfam, že sa vám to bude páčiť, takisto ako nám, lebo Pán nás sem zaviedol a som strašne za to vďačná. Takže prečítam verše z Matúša a prejdeme na krst. Takže Matúšovi 18:20 je, lebo kde sa dvaja alebo traja zhromaždili v mojom mene, tam som medzi nimi. Rímanom 10:13, veď každý, kto by vyzýval Pánovo meno, bude spasený. Ján 3:5, amen, amen, hovorím vám, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Takže teraz prejdeme na krst a Ivo, už to nechávam na teba, opýtaj sa teda Zdenka, ako sa znovu zrodil a tak. No. Zdenku, zhromaždili, aby si ty vyznal svoju vieru. A ja by som ti kladol takú jednu otázku. Povedaj nám, ako si sa znovu rodil. Bolo to, keď mi bolo moc ťažko. Strašný smutok. Strašná bôľ. A priznávam, chcel som skončiť život. Prosil som tam Boha, aby bol pri mne. Aby to nedohodil. A zrazu som ucítil proste niečo. Taká proste obrovská úľava. A proste som usil. A neurobil som to. Proste som sa postavil a šiel som ďalej. A idem tak každý deň. Hľadám stále. Prosím Pána Ježiša, aby bol pri mne a ja budem pri mne. To všetko je vo mne. Prepáčte, že to nedokážem povedať inak. V poriadku, Zenko, jak to cítiš, tak to vyznaj. Ale takto to cítim, pretože tej bolesti už bolo strašne veľa v mojom živote. Áno. A tu máme svedectvo, že Ježiš je povedal, že všetci vy unavení z tohto sveta, príďte k mne, ja vám dám. A je pravda, som strašne unavený. Strašne unavený a vyčerpaný. Isus vám dá tú slobodu. Idem zo dňa na deň. Isus nám daje tú slobodu. Presne a to tak. je svedectvo slávu Božiu. Slávu Božu, na slávu Pána Ježiša Krista. Krista. Presne tak. A ja by som te navázal si na ďalšiu otázku. A Zdenko, zriekaš. Starého života. Hriechov, ktoré som spáchal. V myšlienkach, v slovách aj v skutku. Aj to, že som niekedy klamal alebo ublížil. Toho všetkého sa zrieka. Ja prijímam Pána Ježiša za môjho jediného Pána. Božieho Syna. Či uznávaš, Zdenko, že je Isus Krist Syn Boží? Áno, jediný Syn Boží. Uznávam. Verejne uznávam. Či si rozhodli celým svojim srdcem sledovať Isusa Krista? Áno. Celým srdcom, celou dušou. A na základu toho svedectva, že Isus zomrel na kríži za naše griechy. Áno, Ježiš zomrel za naše hriechy na kríži a prehral svoj. Zdenko, ja te poštávam u mene. V ime Otca i Syna i Svetoga Duha. Amin. Zomri u Hristu, ustavi u Hristu. Maranata. Maranata. Zomrelo je naše staro, a sada gledaj novo, sve novo je postalo. Novo smo postali u Hristu, iz novorođeni. Amen. Amen. Super, som rada za vás. Ja by som ešte chcela dodať, že tento krst je očista a hrubá čiara za starým životom a všetkými hriechmi a všetkým starým, čo bolo, už viac nie je a zostalo v tejto vode. Takže ja ešte poviem verše nejaké z Biblie na základe tohto krstu a to je z Lukáša 11:35. Hľad teda, že aby svetlo, čo je v tebe, nebolo tmou. A môžeme sa teda pomodliť, že Pane Ježišu,
Prijímam ťa do svojho života za svojho pána, za svojho kráľa, lebo len ty si pán pánov a král kráľov. Verím, že si Boží syn, ktorý prišiel na túto zem. Obetoval sa aj za moje, aj za naše všetky hriechy na svete. Tretieho dňa si stal však z mŕtvych, aby sme i my mohli byť v tvojom mene spasení. Amen. Takže ja ťa, Zdenko, vítam do Carstva Božieho, ktoré príde už onedlho. A tamo je gore već, kaže, za jednu dušu koja je spašena u ovom svetu je već velika slava na nebu i anđeli se vesele. Tak. Aleluja. Aleluja. Amen.